Počas môjho scrollovania internetom a prokrastinovania som si všimol istý typ videí, istého trendu. Bolo to obživenie počítačov, ktoré normálne sekajú a idú pomaly a sú zachránené Linuxom. Linux má reputáciu takú, že mnoho jeho distribúcií je rýchlych a ľahkých na systém. Dokonca aj Linux Mint, ktorý nie je známy ako jeden z tých najviac ľahkých distribúcií, sa chváli svojou ľahkosťou a rýchlosťou. A táto myšlienka, obživnúť starý notebook alebo počítač novým operačným systémom, ktorý funguje takisto ako Windows, len je jednoducho lepší, ma poslednú dobu veľmi fascinovala. A tak som rozmýšľal, že si to vyskúšam na vlastnej koži. A tak som na bazoši našiel tento 30-eurový notebook, ktorý okrem kozmetickým chybám bol podľa majiteľových slov pomalý, avšak dokázal rozbehať Windows 10. A to mi dalo istú nádej, že nielen z pomaly nepoužívateľného notebooku spravím používateľný, ale že z používateľného notebooku, ktorý si vyžaduje trpezlivosť, spravím strevu, ktorá mi dovolí svižnejšie vykonávať aktivity ako pozeranie videa, prehľadanie webu alebo dokonca aj hranie hier. Na to však, aby sme mohli oceniť túto zmenu, musíme otestovať rýchlosť a schopnosti tohto notebooku vo Windows 10. Najskôr sa musím dostať do profilu. No dobre, očakal som to horšie. Windows vyzerá byť celkom čistý, čo je dobré, pretože to chceme fair. Zapojím teda Ethernet a môžeme vyskúšať internetové prehliadanie. Môžeme povedať, že to pôsobí veľmi zasekane a môj procesor je maximálne vyšťavený. Na naše testovanie si vyberieme ten najlepší kanál a vyskúšame rovno moje 360 stupňové creepypasty, keďže to je asi najnáročnejšie video na kanáli a môže nám ukázať najvýraznejšie tie rozdiely. Video je ku prekvapeniu nikoho veľmi náročné na načítanie a otáčanie sa v tomto priestore je veľmi neplynulé. Pauzovanie a odpauzovanie je veľmi zaťažujúce. Pri mojom pokuse o 4K rozlíšenie som bol prekvapený, keďže sa to skutočne načítalo a dokonca sa dokázalo ako tak plynulo hýbať. Avšak iba na nejakú dobu. Vyzerá to, že to má istý časový limit. Keby niečo, mám doma optický internet, takže v internete problém nie je. Ale aby to bolo fair, tak porovnáme aj offline video, ktoré sa nachádza priamo v notebooku. Vybral som svoj záznam z Metal Gear Solid 5 v 4K 60 fps. Ku môjmu prekvapeniu ide záznam veľmi plynulo. Na čase otestovať nejaké hry. Aby to bolo fair porovnanie, tak som si vybral Valve hru s natívnou podporou pre Linux. Mojou voľbou bolo Left 4 Dead 2. A tak som skúsil zahrať hru na odporúčaných nastaveniach. Hra dokázala bežať vo filmových FPS-kách s prepadmi až na bojové scény z Kocúra v Čižmách 2. Čo sa týka takého blenderu, tak ten vyzerá takto. Vulkan ani nepovolil. A tak je na čase nainštalovať Linux. Rozhodol som sa pre Linux Mint, keďže vraj skvelý pre začiatočníkov a má skvelú funkcionalitu a napriek tomu je ľahký a rýchly. A tak som si stiahol Mint s XFCE prostredím, pretože to by malo byť vraj najľahšie. Možno niektorí neviete, ako sa taký operačný systém dáva do počítaču. A tak jednoducho vysvetlím. Máte inštalačný súbor, ktorý správne napálite. Zapojte USB alebo CD, DVD, vyberie už na vás, na ktorom je táto inštalačka. Pri zapínaní počítaču stlačte tlačidlo, ktoré vás dostane do boot menu. A odtiaľ si vyberiete, že chcete bootovať z úložiska, na ktorom máte príslušný operačný systém. A potom, po spustení, už ho len nainštalujete. Hotovo! Tak sme sa dostali do našeho vybraného Mintu z XFCE a nastavujeme všetky potrebné veci, aby to bežalo. Pokiaľ ste zaujatí Linuxom a radi by ste ho vyskúšali, tak Linux Mint vám ponúka možnosti ponechať Windows a rozdeliť si priestor medzi Linuxom a Windowsom. Takže ak máte starší stroj, tak do toho, pretože na tých novších to Microsoft neprístupnil. Počas inštalácie je ukázaná veľká jednoduchosť a ľahké porozumenie a naznačenie, že nie každý Linux používateľ musí byť šialený arch racer, ktorý sa podnapity hackuje do vládnych inštitúcií. Dokážeme omnoho pohodlnejšie stiahovať aplikácie zo správcu softvéru, než ich hľadať na nete. Mohli by ste to prirovnať ku Microsoft Storeu, lenže to by sa mi muselo najskôr načítať. Prišiel čas na porovnávanie.
Medzi prvé prekvapenia je, že Linux nenačítáva o toľko rýchlejšie než Windows. Na čase stiahnuť nejaké tie aplikácie na testovanie. Začníme webom ako vo Windowse. Na Linuxe nás veľmi milo privítá Firefox, ktorý podľa môjho subjektívneho cítenia reagoval spočiatku svižnejšie. A čo sa týka VR creepypast, tak responsivita ovládania je lepšia než na Windowse, aj keď samotné video viacej sekalo. 4K playback naopak zvládol podľa mňa horšie ako na Windowse. A to sa týka aj offline videí. Takto zvláda môj 4K 60 fps záznam Mint. Vďaka lepšej kompatibilite kodekov hneď zo začiatku som dokázal spustiť filmy, ktoré mi nechcel prehrať na Windowse. Avšak samotný playback videa vyzerá, že zvláda horšie. Poďme sa pozrieť na gaming. Očakal som vďaka natívnej Linux podpore nejaký ten boost. Menu bežalo určite plynulejšie. Dal som opäť odporúčané nastavenia, avšak k môjmu prekvapeniu mi to dalo iné. Skúsil som teda tak. Hra bežala veľmi podobne ako bežala na Windowse, prepady nabrali trošku inú podobu, ale boli tam. To však nie je až tak fair, mal by som porovnávať tie isté grafické nastavenia na oboch. A tak som šiel prenastavovať. A prenastavenie shaderov na nižšie zmenilo API z Vulkanu na OpenGL. A hra pôsobila ako na Windowse. Nepocítil som nejakú svižnejšosť. Skúsil som ešte Blender, ktorý sa nám na Windowse zobrazoval takto. Na Linuxe sme konečne videli Blender tak, ako sme mali. A mali sme slobodu modelovať na istý čas, po ktorej nám Blender sekol a neskôr aj padol. A toto robil stále a nevyžadovalo to ani nejaké zložité operácie. Takže sme na konci tohto pokusu. A ja som sa bohužiaľ nedočkal môjho žiadaného výsledku. Je dosť možné, že na to nemám správny hardware. Z toho čo viem, tak moja pamäť eMMC a celkový notebook nie je úplne starý, než skôr lacný už od jeho vzniku. Mal som dojem, že Linux dokáže zrýchliť akýkoľvek stroj, ktorý ide pomaly. A možno aj hej, možno som si len vybral zlú distribúciu. A možno iné distro by mi prinieslo môj očakávaný efekt. Netuším. Ak máte nejaké návrhy, čo by som mal skúsiť s týmto notebookom, píšte do komentáru. Za cenu 30 € je to parádna mašina na rôzne šialené nápady. Ja sa s vami teda učím a majte sa.